OK, takže teraz sa začalo pracovať na jednom projekte, ktorý sa už aj dokončí. Pretože ja sme povedali, že Brookhaven sa predelí na dve časti. Takže Brookhaven, ja som začal pomáhať so stavaním a rôznymi vecami. Tak som im pomáhal, že som si zobral bariéry a musel som ich takto pokladať. Tak sa začalo pracovať a brány boli jedna vedela tu a jedna tu. Že bolo oddelené na iba túto stranu a iba túto. Však tí, čo boli tu, nemali obchody, nič. Ale tí, čo boli tu, mali všetko, čo sa dá. Tak počúvajte a príjemne sa usaďte. Tak a pomôžte si počúvať tento príbeh, ako to vôbec vzniklo a začalo a skončilo. No, tak ja idem do Brookhavenu. Nejak ma tu nastavili. Prečo tu mám stať? Akože, prečo tu mám stať? Prečo tu mám ľudia stať? Ja som tvoj bratranec a aj dvojička vlastne. Takže to znamená, že jeden. Ja som tvoj bratranec a som tvoj, aj som tvoja, taká sme dvojičky, takže ja ti vravím, že buď ideš do časti chudých alebo bohatých. Vyber si časť. Ale nie vyber ty, ja ti ju musím vybrať. Takže ty, to, čo máš za veci a za auto, tak ideš do chudej časti. Dobre, tak idem do chudej časti, ktorá je tu. Nič takého není, tak všetko je tu. Není to tu vôbec pekné. A nakoniec som sa rozhodol ísť teda do tej chudej časti. Vôbec to vyzeralo pekne. Vyzeralo to úplne zarastenie. Vôbec pekne to tu nevyzeralo. Všetko zarastené, iba domy pekné. Si tu užívali. A ja to nemám ani na dom, ktorý musel som si ho urobiť.
Musel som si ho urobiť, chápete? No, tak začal som na tom pracovať a pracovať. A našiel som na to materiály, ktoré vyzerali takto. Bolo to iba toto. Začal som stavať. Tak. A robil som. Nič tam nedokázal postaviť iného, pretože akože fakt som nevedel, že takéto malé veci. Ale no tak, som v chudobnej časti, takže ja sa vyskúšam dať teraz sa vyskúšam nejak prepašovať do bohatej časti. OK, tak idem to vyskúšať. Ľudia, som v bohatej časti. Som tu. Ľudia, som tu. Som v bohatej časti. Som v bohatej časti. Chápete to? Som v bohatej časti. Chápete to? Ja som v bohatej časti. Brugejna. Sú tu mrakodrapy. Prečo zvedlo auto? Ja som nič. Teraz si mám vybrať asi auto. Takže teraz si môžem vybrať, takže ja si vyberám to. Wow. Takto po aute. Tak som na tej časti. Že som z chudobnej. Musím sa tam dostať. Dobre, už som tu. Som tu už. Wow. Wow. Tak, tu to vyzerá pekne. Musím to takto prejsť, dobre. Takže ja teraz môžem ísť napríklad na zmrzku. Tak, si dám bubblegum. Potom si dám vanilu. Potom si dám ešte bubblegumku. No dobre, takže teraz idem domov sa dostať. A som zvedavý, že ako to nám vyzerá. Hore. Ešte som tam nebol, takže ešte som tam nebol, takže nejak tak. Dobre. No. A som tu a ideme na to. Mám aj zrýchlenie lepšie. Tak, tuto je dom vyzerá pekne. Je pekne. Takýto dom som ešte nevidel. Takže tu sa mi to nepáčilo, tak som išiel nakoniec až do tej najbohatšej časti, ktorá bola tunak. Vlastne tu je aj chudobná. Tu je to moje sídlisko, kde bolo, ale ja teraz musím prejsť cez túto chudobnú,
aby som sa dostal do tejto. Tak, a som tu. No dobre. Dobre, takže dám si toto. A dám si teraz, že chcem si to nejak nájsť. No už to vidím. Tak. A ideme rýchlo. Ideme. A teraz sa uvidí, že či to Jurky zvládne, alebo nie stavba domu. Tak, Jurky tu vyšiel pekne medzi mrakodrapy a rôzne. A povedal, idem si postaviť dom. Trvalo mu to niekoľko dní, až je posledná kocka. Až sa to dokončilo. Takže som tu. No, že Jurky išiel takto hore išiel pekne. Tak a som hore. Čo to tu je? Zaujímavé. No ale ideme dnuka. Tak. Ja sa idem vyspať a na druhý deň sa idem zobudiť. Takže. A spíme. Ľudia, čo to bolo? Vy ste to asi nepočuli vo videu, ale ja som to počul. Ja mám... Tak, ideme sa na... Ja mám otvorené dvere. Chápete tomu? Dívajte, nič nerobím. Akože, možno sa... Počkajte. Neklikol som... Ja som fakt na neklikal, sľubujem. Ale počkaj, prečo nemám to očiarknuté takto? Mám takto. Takže idem to vypnúť. A teraz neštikám, no takže idem na to. Takže ja idem preč, už som nič neštikol. Tak a ideme. Ideme preč. Ideme tu takto pekne. A počkaj, ja som si zabudol na peňaženku. Ja musím si sprejnúť. Haló? Ľudia, mne sa ide dostať domov. No tak asi. Mne sa ide dostať. Ľudia, mne sa nejde dostať domov. No a, že ja idem spraviť billboard a môžem sa vrátiť zase na spanie. No takže. Dáme si tu tak, dáme tam našu farbu. Tak a napíšem tam toto. No. Tak.
A je to tam. Sabjurky. Jurky. Je to tam, takže ja spravím... Nie, to som nechcel. Musím ísť odzadu. Tam ležím, už tam ležím. Rýchlo, musíme ho zachrániť, rýchlo.